Už po 21. krát zorganizovala známa technologická spoločnosť súťaž pre študentov slovenských stredných odborných škôl Siemens Young Generation Award. Hlavnú cenu získal tím zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej Hálova v Bratislave so svojím projektom simulácie technologického procesu finalizácie pneumatík. Ocenené boli aj ďalšie zaujímavé projekty. Spoločnosť, ktorá je už viac ako 120 rokov súčasťou slovenského priemyslu a inovatívnych technológií, zorganizovala už 21. ročník súťaže Siemens Young Generation Award. Do tohto ročníka sa zapojilo 25 stredných odborných škôl z celého Slovenska a 5. apríla bolo 5 súťažiacich ocenených v aule Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Pri tom, akú máme situáciu na Slovensku s pracovnou silou, hlavne technickou pracovnou silou, je úžasné vidieť, že mladí ľudia majú napriek tomu záujem o techniku a majú záujem ju študovať. Problém je len v tom, že vnímame, že ten počet študentov nám rok čo rok klesá a to je smutné. Tá situácia možno ešte nie je celkom kritická, ale ak neurobíme nič proti tomu, že nám klesá počet uchádzačov o štúdium na technike, pravdepodobne tá krízová situácia by mohla nastať. Nie každý, kto by chcel študovať na STU, má isté študijné miesto. My si naozaj ešte dokážeme dnes vyberať najlepších a práve táto dnešná akcia je dôkazom toho, že snažíme sa nájsť talenty na stredných školách a dostať ich na štúdium na Slovenskej technickej univerzite. Hlavnú cenu za najlepšie technologické riešenie získal tím Daniel Zavarský a Matúš Hodek zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej Hálova v Bratislave so svojím projektom simulácie technologického procesu finalizácie pneumatík. Simulácia reálneho procesu vlastne posledného štádia pneumatiky a to je, že kontrola, či je správne vyrobená. To je vlastne také celé naše gro, je tam 6 strojov, ktoré za sebou kontrolujú na jednom páse vlastne kvalitu pneumatiky, či je rovnomerná, či není nakrivo vyrobená, alebo či tam je správne daný čiarový kód. Okrem hlavnej ceny udelila odborná porota aj ďalšie 4 ocenenia. Za vyše 2 dekády sa súťaže zúčastnilo 1350 študentov zo 67 slovenských škôl. Všetci sú dôkazom toho, že na Slovensku máme pre oblasť priemyslu veľké množstvo talentovaných stredoškolákov, ktorí zdieľajú záujem o technológie. Martina Fröhlich-Činovská, televízia Bratislava.